Miláčikovia, hovorí sa, že najkrajší pohľad na svet je z konského chrbta. A ja som od malička túžila zistiť, či je to pravda. Ale vysadnúť na také veľké zviera nie je len tak. Aj ja mám pred tým rešpekt. Lenže chuť skúsiť to je oveľa silnejšia. Preto si dnes splním ďalší veľký sen. A ideme. Prosím vás pekne, a ako sa to šoferuje? Ja sa vozím ako taká princezna. Mareček, čauko, ja sedím na koni. Keby si vedela, aké je to, hej. Musíš sa vypýtať aj ty. Môj miláčik, si ma ponosil. Ľúbikam ťa. Vieš, miláčikovia moji, ja nemám ani vodičák a jazdila som na koni. Preto chcem aj vás povzbudiť. Skúšajte nové veci a skúste zažiť, čo ste ešte nezažili. Čaukajte, miláčikovia.